vína! Utekajcie! Jakubko, ty si mi chcel uísť. Ale prečo? Mám ťa! Pusti skria, to palí! Perimbaba, pomoc! Zradila si ma! To som ešte nevidela. Aby zubatej niekto kosti rátal. Ten chlapec sa mi páči. Kedysi dávno malý chlapček Jakubko osirel. Ujala sa ho nebeská bytosť Perimbaba, ktorá vládne snehu a vetru. Chcela, aby s ňou naveky sypal na zem sneh. Vyrábať sneh je veľká drina. Hore, dolu, na zem, let, zasypeme celý svet. Jedného dňa Jakubko v magickej gúli objavil malé dievčatko. Bola som to ja, Alžbetka. Kto to po mne hádže? Netušila som, že je to znamenie lásky, ktorá dá tvojmu otcovi neskôr silu zdolať nezdolateľné. Raz, keď si Perimbaba zdriemla, jej utiekol. Aby našiel šťastie na zemi. Alžbetka! Na perine Perimbaby sme prekonali všetky prekážky. Láskavá starenka sa spočiatku hnevala. Ale v deň našej svadby nám zasnežila. Pochopila, že ľudský tvor nemôže žiť bez lásky. A potom vám ešte požehnala, aby som prišiel na svet ja, Lukáš. Nesmej sa tomu, syn môj. A na moje narodeniny snežilo ako na Vianoce. I keď bolo horúce leto, ako v rozprávke. To nie je rozprávka, Lukáš. Perimbaba nám pomáhala. Fúkala do lopatiek, aby sme pomleli ako prví. Aj tebe pomôže. Ja jej pomoc nepotrebujem. V starom líne ťa šťastie nečaká. Perimbaba je tvoja kmotra. Tento medailón ti pri krste dala do vienka. Čo sú to za haky-baky? Tvoje šťastné číslo. Choď do sveta, syn môj. A nájdi lásku, akú som s tvojim otcom poznala ja. Môj čas sa naplnil, syn môj. Tvoj sa začína. Mama. Choď do sveta. Ty a zubata. Ak ťa ešte raz stretnem, tak ti kosu dolámem. Sedmička. Kmotra Perimbabka, predved svoj dar. Ukáž, ako budeme mlieť. Ale Vánok na mli nestačí. Koľkými vetrami vládneš? To je prvý! A čo tak tretí? A štvrtý? Ešte pridaj! A ešte ten 7! Šťastný! Čo to robíš, Perimbaba? Prsti! Prsti! Tak.
Nadomlel som. Rodičia museli mať dobré nervy, keď im tá popletená babka takto pomáhala. Ďakujem, Perimbabka, za všetko. I za šťastnú 7, ale už mi radšej nepomáhaj. Ja sa vo svete nestratím. Nehnevaj sa, chlapče. Splnila som iba prianie tvojej matky. Že si išiel okolo. Veď sa nič hrozné nestalo. Vraj nestalo. Pozri sa, čo mi tá hlúpa kára vyviedla. Koleso je v poriadku. Čo je to za dieru? Ako pôjdem cez mesto v roztrhanom kabáte? Čo si ľudia pomyslia? Dajte, ja vám to zašijem. Ty si trúfaš zašiť kabát majstrovi krajčírovi? V núdzi každá pomoc dobrá. No tak to skús. Viac škody už nenarobíš. Tak, hotovo. Máš šikovné prsty. Viem zo pár remesiel. Nechceš ku mne za tovariša? Kdeže? Ja musím ísť do sveta. Nájdem si nevestu a postavím mlyn. Ak tvoje kroky vedú cez mestečko, tak máme spoločnú cestu. Čo si to urobil? Čo? Vidíš, babrák, akú škodu si narobil? Za to mi budeš rok slúžiť. Nie, au! Prestaňte! Ja som iba viedol koňa! Chytajte látky, lebo sa nedoplatíš. Nech sa páči. Ďakujem. Nech sa páči. Trafil som! Pozri sa! Teď moje dcerenky zahrají. Odehrálo se za 7 horami, za 7 moří, na konci světa, kraji hojnosti, kde žije posvátný sedmirožec. To je on. Wow, se zázračnými rohy. Má jich 1, 2, 3, 4, 5, 6, dohromady 7. 7. A ten 7karátový je zlatý. Na co kouzelný beran dýchne svým růžovým dechem. To ožije. Na stromech rostou koláče. V otocích teče mléko. Tak tam by som chcel žiť. Wow! Ale kdo by chtěl se zlým úmyslem na posvátného berana jen sáhnout? Na celý svět hrozné propletí přivolá.
už sa nedozviem, kde tá krajina je. Tu snad nie. No tak, sedmička. Pomôž mi. Nezbedník, kde sa zasa túlaš? No tak kde si? Nezbedník. No tak. Nezbedník. Hneď, pán majster. Áno, už idem. Počkajte. Otvor, Lukáš, počuješ? Pán sudca si prišiel po talár. Už som tam. Prosím. Bravo! Bravissimo! Ale čo to? Tvrdil si, že talár od neho vydrží na veky a už teraz je neravý. Si obyčajný podvodník. Opravím vám ho. A vraj majster, neverno si! A toto má byť čo? Hej, sľúbili ste mi plácu, ale okrem polievky som od vás nedostal ani len grajcia. Odteraz ani tú polievku nedostaneš. Ten je mi trochu malý. Za toto u mňa budeš pracovať až do smrti. Ďakujem. Ďakujem, pán majster, za panu. Už mi nič nedlhujete. Čo? Čekaj. Strčím toho kušera do temnice, až splesnivie. Púšť na toho bezočivca psov. Nezbedník. Tu si. Dosť bolo plašenia holubov, nezbedník jeden. Keď mi nepomáhaš snežiť, budeš pomáhať Lukášovi. Pôjdeš na zem. Sedmička, nie sedmička. Títo ma zožerú. Zohli mi kosu moje nervy. No ahoj. Poď sem. No poď sem. Si bezdomovec ako ja. No? Musím sa ti poďakovať. Nebyť teba, tak ma tí bešty roztrhajú. Si celý biely. Iba ucho máš čierne. Budem ťa volať Čierne ucho. Ja som Lukáš. Tak čo, ucho? Budeme kamaráti? Zasa pomáhaš pozemskému červíkovi. Ešte si mu poslala aj pomocníka. Ten chlapec je horší než jeho otec. Dobuluje si na mňa len preto, lebo si jeho kmotra. Pozri, čo mi urobili s mojou kosou. Aj tak už bola hrdzavá. Ako ty, sestrička zubatá? Chránila sa jeho otca a teraz aj Lukáša, je to nevďačný. Poslala si ho do krajiny hojnosti. Ale no tak. Aj odo mňa závisí, či sa tam dostane. Darmo sa zlostíš.
Lukáš nebude tvoj. Pokiaľ sa ťa nebojí, nemáš nad ním žiadnu moc. Že nemám. Aj jeho otec sa ma nebál a dostala som ho. To škrka v bruchu mne, alebo tebe ucho? Uvidíš, keď nájdeme prácu, nebudeme hľadovať. To, že som majstrovi ukradol krajčírskú pannu, nebolo čestné. Hanbím sa za seba. Možno keď sa pomodlíme, ten hore nám odpustí. Svätý apoštol, no tak, odpusť mi. Sľubujem, že za svoj hriech sa budem 3 dní postiť. Celé 3 dní. Ďakujem, mama. 6 družičiek a 7 nevesta. Naše šťastné číslo. Ideme. Tam bude jedlo požehnané. Dajte šable! Chyťte ho! Mama! Kto sem pustil toho psa? Mama! Potrebujem krajčína! Mama! Krajčína! Na zdravie? Na zdravie. Dobre ti to ide. Pekne opravil tie šaty však. Ďakujem. Na zdravie novomanželom. Si šikovný. To máš za to, že si nás zachránil. Ďakujem, pani richtárka. Niečo za niečo býva u nás dobrým zvykom. Ďakujem ti, priateľ. Niečo za niečo. Tak, tak. Vždy je niečo za niečo. Prepáč, pane, že som nedodržal sľub. Ale neprijať tieto tvoje dobroty by bol ešte väčší hriech. A tebe, ucho, sľubujem, že až budem bohatý mlynár, tak za túto hostinu budeš mať koláček každúčký deň. Budeme sa mať ako v rozprávke. Vieš, ucho, na svete je vždy niečo za niečo. Připijeme si, panko? Máme jedlo! Jej svadobné koláče! Dáme si! Najedzte sa, ak chcete. Jedla je tu požehnanie. Mé dcerušky, 7 mých tu moje milovaná žena Aranka zanechala. Máte ich 6. Nevidím 7. Přímo vedle tebe. Moje nejstarší. Nemáš žízeň, pánko? Ak chcete, môžete prespať v stodole. Miesto je tam dosť. Nuže, děti, šup, šup! Pod peřinu! To o tej krajine hojnosti. Je to pravda? Možná ano, možná ne. Všichni se tam snažili dostat, ale nikdy se tam nikdo nedostal. Dceruško, odstrojím koně a ty mu zatím vyvěšti, co ho čeká a nemine. Vaše veličenstvo. V tvojej dlani vidím hviezdu, ktorá ti ukáže cestu, kde nájdeš lásku na celý život. Sám kráľ
ti ponúkne pol kráľovstva a svoju dcéru za ženu. Ucho, počuješ? Budeme bohatí. A bude pekná? Bude pekná a hne do oka ako ja. A kedy sa to stane? Až napadne sneh. Leď, hviezda. Leď. Prečo ma budíš? Nechaj ma spať. Kde sú? Počkaj. Principál! Dievčatka, kde ste? Zmizli komedianti. Aha, ani kúsok chleba na mňa nechali. Ešte, že nezjedli aj teba, Ucho. Kráľovstvo, princezna. Bol to krásny sen. Naša hviezda. To nebol sen. Dievča, hnedoké, nájdem si ťa, nájdem. Ja, chlapec vandrovný, na kraj sveta zajdem. Ja, chlapec vandrovný, na kraj sveta zajdem. Na kraj sveta zajdem za tie polia rovné. Ďalky nezľaknem sa, dievča počarovné. Ďalky nezľaknem sa, dievča počarovné. Pamätaj si, kamarát. Mačky majú 7 životov a tuláci 7 parov krpcov. Inak na koniec sveta nedôjdu. Rozumieš? Aj my sa tam dostaneme. Ak od hladu neumrieme. Máme šťastnú sedmičku. A princeznu aj krajinu hojnosti nájdeme. Červíček. Kde si, zubatá? Mala som tu inú prácu. Akú? Šiesti nesú a jeden leží. Dohromady je tu 7. Zase sa najeme, Uško. Čo robíš? Nepoď sám. Opatrne. Pozor na túto. Ale ideš. Odtrhol mi rukáv.
Hotovo. Vďaka ti, chlapče. Bez teba by sa ten môj kto vie, kedy dostal do neba. Nemáte niečo pod zub? Nezostanem ti nič dlžná. Ukáž. Hej! O to nie. Tak, tu máš kožuch. Nebočník ho už nebude potrebovať. Prichádza zima. Zohrej sa aspoň ty. Niečo za niečo. Ďakujem. Za ten zašitý rukav. Tu máš najlepšie omšové víno. Dosiaľ mali predo mnou všetci rešpekt. Ani Lukáško nebude výnimka. Kam sa bodila tvoja dôstojnosť, sestrička zubatá? Ty uspávaš prírodu, ale ja tú ľudskú háveť. A čím lepšie to robím, tým ma za to viac nenávidia. Len vymýšľajú, ako by spod mojej kosy ušli. Z môjho spánku sa na jar príroda zobúdza, ale ten tvoj je večný. Nikto sa zatiaľ neprišiel sťažovať. Ako by mohol. Je im tam dobre. Veždba sa plní. Pozri, napadol sneh. Cítiš tú vôňu koláčov? Medovníčky, kúpte, milé. Vyraští vám len dobré veci. 9, 10, 11, 12. Za čo ho trestajú? Je to podvodník. Dára nezmysly o krajine hojnosti. Vraj tam na stromoch rastú koláče a v potoku tečie mlieko. A prečo nie? Koláče by na strome stvrdli. A mlieko? Ha! Váca, šernelo by od bána. Občania, rozíďte sa. Ucho, počul si? No počul si to? Vraj podvodník. Ja tomu neverím. Ty áno? Z toho vína som asi ohlúpal. Ucho! Kamarát! Kde si? Ucho, kde si? Kde si? Ty môj malý zlodej. Staráš sa o mňa? Viac ako moja kmotra Perinbaba. Nepozeraj. Uvidíme, čo ti Ježiško nadelil. Vydrž. Môžeš? Ešte nie som bohatý, tak som ti ušiel z futra kožucha niečo na spanie. Si šikovný. Takto ti nebude zima. Vyspí sa aj ty, hviezda. Najhoršie je, keď nevieš kadiaľ dopredu, ale späť sa vrátiť nemôžeš. Ale nám je hej, my poznáme smer. Tam, kde nás vedie hviezda, nebudeme musieť robiť lotroviny, aby sme mali čo do úst. Vidíš? Sme ako traja králi. Hej!
Lenže my sme dvaja a kráča iba jeden. Dievča hnedoké, láska sľuby splieta. Nájdem si ťa, nájdem aj na konci sveta. Nájdem si ťa, nájdem aj na konci sveta. Keď ti pomáha kmotra a ja ti trošku pomôžem, ukážem ti kratšiu cestu. Padaj, hviezda. Pozri, Jucho, naša hviezda zmenila smer. To kráľovstvo je tam. Hop! Sestrička zubatá. Hop! Daj im pokoj. Aspoň na sviatky pokoja. Hop! Stoj! Prichádza knieža a kňažná! Ďakujem, pán. Ďakujem. Ideš? Nechaj! To je môj pes. Chyť ho a nesmieš! Máte moje! Chyťte ho! Koniec! Pusť ma! Utraťte ho! Počkajte! Som majster Krajčír. Ak potrebujete moje služby. Teraz už potrebujeme iba olovo do pušky. Strieľaj! A toho máme dosť. Prosím vás, milostivý pane, zmilujte sa. Je to môj priateľ a ak vám náhodou spôsobil nejakú škodu, tak... Ja vám to nahradím. Dajte mu milosť, veď sú Vianoce. Sviatky pokoja a lásky. Dobre. Si omilostený. A mincu prepie na moje zdravie. Je to podvodník. Aj mojej neveste nechal šaty potrhať. A za ich opravu si vzal túto mincu. Odo mňa. Ten zlodej vymámil kožuch. Ale pozrime sa, čo sa z teba vyklulo. Zlo sa u nás trestá i počas sviatkov pokoja. Túlavých chcov utrácame a zlodejom odtináme ruku. Nie. Pánstvo, teraz prosím k stolu. Tresty budú vykonané ráno. Nech počítam, ako počítam, je ich 7. Zámok má 7 veží. Žiaden strach, Ucho. Všetko dopadne dobre. Never sa, chlapče, ale trocha sa pretieš. Zámok má 8 veží. V tej 8. práve sedíš. Šťastné Vianoce a pekné sny. Tá hviezda bola pekne popletená. Ako moja kmotra. Odpusť mi, kamarát, že som ťa do toho dostal. Hlad si už zažil. To, čo nás čaká zajtra, je horšie. Na čo mám tvoju sedmičku, Perím baba, keď neviem rátať do 7? Perím baba! Ale, chytrák prosí popletenú babku o pomoc. Nie o pomoc, len o radu. Aj, dostal si strach. Mám z domu svetenú kriedu. Môžem zmiznúť, kedy budem chcieť. Zmiznúť môžeš, ale
Z väzenia sa nedostaneš. Mám tu jednu väžu zbúrať, aby ich bolo 7. Silou nič nedokážeš, Lukáš. Ale každý zámok má tajný východ. Tak premýšľaj a rátaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... A nič. Poď, kamarát. Si tam? Prežehnaj sa, Ucho! Kam bežíš? Prečo rastú papriky na stromoch? To nevyzerá na krajinu barana hojnosti. Asi sme zablúdili, Ucho. Niekto tam je. Máme šťastie, Ucho. Kto si? Som majster 7 remesiel. Lukáš. A ty si kto? Lucia. Ako si sa sem dostal? Dverami. Dverami v skale. V tej skale bol otvor. Nevymýšľaj. Určite tam bol. Daj si radšej čerinu. Čerinu? Tak to nie sú papriky. Ochutnaj. Z čerín je výborný lekvár. Bez klobúka si krajší. Čerina. Sladká ako svadobný koláč. Skončila sa cesta svetom, kde panuje hlad a zlo. Konečne som v krajine šťastia a hojnosti. Hojnosť a šťastie nás opustilo, Lukáš. Prišiel si neskoro. Neskoro? Keď sa narodil baranček so zlatým rohom, začali sa diať zázraky. Na čo dýchol svojim ružovým dychom, to zarodilo. Jediné, čo sedmorožec nedokázal, bol sladký lekvár z čerín, ktorý deti milovali. Raz, keď ženy šli za mliečnú rieku oberať čeriny, sedmorohý baran sa stratil. Keď som ho nikde nenašla, rozbehla som sa za ženami do sadu. Skaly začali rásť do výšin
More sa vylialo. A ja som zostala so ženami uväznená v tomto zakliatom svete. Tadiaľ to kedysi viedla cesta. Prepadla sa. S morom, kráľovstvom, s mužmi aj s deťmi. Všetci zahynuli. A čo keď nie? Treba sa tam dole ísť pozrieť. Musel by si mať krídla. Môj otec vedel lietať na perine. A ja budem lietať. Len ešte neviem na čom. Prečo hneď myslíš na to najhoršie? Je to moja vina. Bola som strážkyňou zázračného sedmorožca. Kvôli mne sú tieto ženy nešťastné. Celé dni tvrdo spia, ale keď vyjde mesiac, duša im ovládne nenávisť a šialenstvo. Spomenú si na svojich mužov a vinia ich i mňa za svoje nešťastie. Strácajú súdnosť i pamäť. Aj ty? Na mňa kliatba neplatí. Mňa chránia náušnice strážkyne. A aby som nezabúdala, jem jadierka z čerín. Ucho, neruž nás. Vaše veličenstvo. No jasné. Už si spomínam. To si bola ty, ktorá si mi veštila. Zase vymýšľaš. Ale oči máš hnedé ako ona. Odkiaľ poznáš túto pesničku? Bola to obľúbená pieseň mojej matky. Lucia! Lucia! Prišla naša noc! Hraj! Hneď, sestričky! Preboha, dnes je pán Lukáš. Musíš sa skryť. Kto na nás zabudol? Muži! A čo s nimi? Rozhodnúť! Našla som tento klobúk. Cítim niekde na blízku chlapa. Zmiznime. Hľadajte ho! No, ideme na ho! Hľadajte ho! Kde je? Kam si ho schovala? Tam pod plachtou. Áno, tam bude. Ty nebyniatko. Veď mi ho dostaneme. Kam si sa schoval? Nevidím ťa. Ani ja ťa nevidím, ale počujem ťa. Keď okolo seba urobíš kruh svetenou kriedou, nikto ťa neuvidí. Nemôžeš tu zostať. Musíš sa skryť. Prehľadajte znova každý kút. Zapálte metly, urobte svetlo. Prehoď si prikryvku z barana a do svitania počkaj vonku. Tu je! Dámy, vitajte. Dáte si s nami čeriny? Uhnite! Krieda,
máš ešte šancu. Uteč im, Lukáš. A vezmi si jadierka, aby si na mňa nezabudol. Neboj sa, vrátim sa po teba. Vrátim sa, Lucia. Bež! A nájdem aj strateného barana! Máme ťa! Verím, babka! Už nepotrebujem radu, ale pomoc! Čo by si robil, keby som nebol? Vyjednával by som. Tak vyjednávaj. Držím ti palce. Dámy, počkajte. Aj keď som muž, môžem byť vašim záchrancom. Vymyslím spôsob, ako vás odtiaľto dostať. Tak vymýšľaj. Upletiem vám dlhé lano, po ktorom sa spustíte dolu. Tá mužská zmija sa nám vysmieva. Nie. Chce si zachrániť krk. Dámy! Tak ja teda skočím. Dovidenia! Ja letím! Verím, baba, ja letím! Zatočte okná a dvere! Máme ťa! Sestričky, nechajte ma! Čo si to spravila? Nech trpí za to, čo spôsobila. Zradkyňa! To si odpikáš! Poďme, hýbte sa, krkavci! Hore sa čosi hýbe! Je to príšera! Ty už vidíš príšeru aj lietať! Poďme! Poďme! Drž sa, Uško! Drž sa! Pristávame! Ako nás podelíš, vodca? Truhlíc je 7. Pre každého z nás akurát 1. Až dokončíme to, prečo sme sem prišli, poklad vykopeme. A vyparíme sa. Moje nervy! Tam hore čosi padá! Počkaj! Pozor, kamene padajú! Koník! Na čo máš noči, veš? Počkaj! Sidoru, sodu na to! Dáme pole na ústup! Si vidí! Čo ich tak vystrašilo? Aspoň nemusíme ísť peši. Daj si. Tak za toto si môžem postaviť celý mlyn. A za toto si postavím 100 takých mlynov. Princeznu už poznáme? Ešte nájsť kráľa, aby mi ju dal za ženu. A tebe tiež nájdem nejakú kosť. Vrtule ako lopatky na mlyne.
Asi tu žijú mlynári. Pozri, barán so zlatým rohom. Myslíš, že tí ľudia spia, alebo sú naozaj mŕtvi? Niekto zvoní! Vstávajte! Čo je? Kto ma to budí? Prichádza kráľ! Čo? Nech žije kráľ! Kráľ! Stalo sa niečo, krkavči bojovníci? Áno, kráľ môj. V noci sa prihodilo to, čoho sme sa obávali najviac. Zmizol kráľovský poklad! Zase tá príšera! Zase tá prekliatá príšera! Áno, príšera, ale vďaka nám. Nikomu jej pazúri neublíži. Nehľadáte náhodou toto? Ale páni! Povedz, chlapče, ako sa ti podarilo vytrhnúť z pazúrov tej nebezpečnej beštie? Ja neviem, bola tma. Si rovnako odvážny ako naši bojovníci. Čo nám príšera vzala? Sám si vybojoval späť. No, poď. Fotograf, pobočník, šerpu a niečo na hlavu. Hrdina bude pasovaný za rodinu. Teda za hrdinu. Som Lukáš. Ty si ale pekný psíček. Za tvoju odvahu ťa menujem placom, teda vlastne strážcom kráľovského pokladu. K tomu ti pridelujem koňa a voz a ešte izbu v zradnej... Ďakujem. Vlastne v zadnej časti kráľovského paláca. Les. Sme doma, ucho. Tak, kráľovi nájdeme princeznú a princeznej barana. Čo je? Neváž sa, že som im nepovedal pravdu. Nevidel si? Kliatba padla na všetkých. Nikto sa na nič nepamätá. Pre istotu náš prvý spánok posvetíme zvyškom maminej kriedy. Ja si pospím a ty budeš strážiť, jasné? Ty budeš strážiť a ja snívať o Lucii. Lepší hrdina nám vyfúkol poklad a teraz chce aj barana? Ešte, že nám Zubata dala šancu, musíme ho potrestať. Držte zobák a ideme! Karavaj, chudy do haja! Prišli sme si s tebou pohovoriť, hrdina! Asi ti budeme musieť vyrezať jazyk. Hniezdo je prázdne. Zmizol aj s pokladom. Je šikovnejší ako my. Ďaleko nebude. Ak sa nebojíš, ukáž sa, hrdina! Hrdina! Nám neutečeš! Neutečeš! Ukáž sa! Tak kde si? Po vode sa niečo hýbe. Schoval sa pod vodu. Vylez! Príšera útočí, utekajte! Čo to? Ďalší hlúpy sen? Vyššie!
Ako to, že to nevieš? Ak ich mám 7, tak to skúsim, ale ak 6, tak to radšej nie. Jo! Nechýba vám koleso? Dobrú noc, šaškovia! Banda mizerná! Tlačte poriadne! Lukáš, daj nám uška. Krkavci, a ja, že vás tá príšera zožrala. Dobrý. Soľ. Krávy nemajú mlieko, sliepky nenesú. Čaká nás hlad. Mali by sme niečo robiť, ale zabudli sme čo? Poraď bezradnému kráľovi. Mali by ste zasiať obilie a postaviť mlyn. Mlyn? A na čo nám bude mlyn? Na to, aby ste si vedeli pomlieť obilie. Aby ste napiekli chlieb. Chlieb? Čo je to chlieb? Chlieb je niečo ako koláče, ktoré rástli u vás na stromoch. Ale ten by vám museli upiecť vaše ženy. Skúste toto. No. Áno. Áno, už si spomínam. Chlieb. Áno. Deti, poďte tu. Pomočník, rýchlo! Ďakujeme, Lukáš. Len plačte. Lukáš bol jediný, kto nás mohol zachrániť. Čo bolo kedysi dole, je hore veličenstvo. Kde bolo more, tam sa teraz týčia skaly. A keď je spln, dolieha sem náre. To je chvíle nechápadiel, ktoré nás hľadajú. Nie, je to plač žien veličenstvo. Akých žien? Vašich žien. Ale my sme tu nikdy žiadne ženy nemali. Ty si myslíš, že tu máme ženy a oni žijú? Áno. Bol som s nimi. Aj s princeznou, vašou dcérou. Ja mám dcéru? Je zo všetkých najkrajšia vaše veličenstvo. Skúste toto. Možno si spomeniete. Sutra, kar. Spomínam si. Ja mám dcéru. Oznámte mestu, že máme ženy a dcéry. Choď. Mám princeznu. Počuli ste, bežte. Oznámte to. Veličenstvo, vy mu veríte? Spomenul som si na ňu. Spomenul. Žijú tam, hore. No keď hrdina tvrdí, že tam bol, určite vie, ako zdolať skaly ostrejšie ako meč. Ja na to prídem. Aha. A nájdem aj zázračného barána. Barana? Áno, opäť budú rásť na stromoch koláče a v potoku tiec mlieko.
som už dosť starý, ale pokiaľ moja pamäť siaha, nič také tu v mojom kráľovstve nikdy nebolo. Veličenstvo, ale náš kamarát len žartuje. Žarty, nežarty. Ale keby na stromoch rástli koláče a v potoku tieklo mlieko, to by sa žilo. Kamarát, vietor nadnáša. Háčik je v tom, že fúka od skál. Takže by som mal letieť proti vetru. Ale ucho, plávanie proti prúdu ako vo vode vo vzduchu neplatí. Alebo platí? Heureka! Vrtuľa, ako na mlyne. Už viem, na čom budem lietať, Lucia. Pošli mi priaznivý vietor, Perimbabka. Musím pomôcť ženám vrátiť sa domov. Len sa priznaj. Robíš to kvôli Lucii. Nestihol som jej povedať, ako veľmi sa mi páči. No tak to musíme napraviť. Bež za ňou, kým ženy tvrdo spia. Lucia! Lukáš! Ty žiješ! Nie len ja, ale aj celé mesto. Chceme zlomiť prekliatie, čo vás postihlo. Prekliatie pominie, až sa vráti sedmorožec. Našiel si ho? Zatiaľ nie, Lucia. Ale už viem, kvôli komu trpíte. Nie som majster majstrov. Otec ma naučil mlieť iba dobrú múku. A nie som ani hrdina. Ale svoj sľub dodržím. Nájdem zázračného barana a teba aj ženy dostanem dolu. Verím ti, Lukáš. A preto ti dám niečo, čo ťa ochráni. Ak sa k tebe priblíži zlo, moja náušnica zčervenie. Beriem to ako medailu za lietajúci stroj, ktorý postavím na vašu záchranu, princezná. Keď na ňom k nám poletíš, stlač najprv modrú a potom zelenú. Môžeme to vyskúšať. Funguje to! Princezná. Tak za toto ti nameliem takú múku na koláče, akú ti bude aj sedmorožec závidieť. Nič za to nechcem. Akože nič? Veď vždy je niečo za niečo. Náš baran rozosieval radosť a nič za to nechcel. Si to najkrajšie dievča, aké som kedy videl. Smiem ťa poboskať? Vo sne smieme i to, na čo v skutočnosti nemáme odvahu.
Bol to sen? Alebo nebol? Ešte stále snívam. Výborne. Ďakujem. Tak poď! Takto sa to robí. Pozri, ako psi hrdina všetkých poblázni. Tam odkiaľ prišiel, možno muži miesto meča nosia ihly. Môj vynález využije silu vetra. Musíte to poriadne priviazať. To lano nesmie poľaviť. Inak tam hore kamaráti nedoletím. Tu je Počúvaj, kráľ. vaše veličenstvo. A deti, usmievajte sa, aby mali mamičky radosť. Ďakujem. Obrázok bude o chvíľu. O chvíľu si priletím po teba. A po pusu. Podarilo sa mu to. Tak sa ukáž, Perin baba! Pošli mi poriadny vietor! Ale nie ten, ktorý mi zbúra mlyn. Funguje to! Akira! Ďakujem ti, Perin babka! Otec by mal z teba radosť, Lukáš. I tvoja matka. To je Lukáš! Prišiel nás zachrániť! Poďte, urobte mu miesto! Pozor, nech vás nezrazím! Ustúpte. Nepočujete? Ustúpte. Urobte mu miesto. Lucia! Lukáš! Lucia! Niečo sa deje s lanom! Nedrží ma! Lukáš! A už si môj. Ak sa mu niečo stalo, zostaneme tu navždy. Už sa s tým zmier. Bolo to nad jeho síly. Toto je moja dcerka. Úplne som na ňu zabudla. Pozrite sa. Moje deti žijú. Ale... Chápadla v jazere. Ešte by sa krásavice o mňa pobili. On žije. Volá. Volá mi. Hlupáci majú šťastie. Poď. Pozrite sa, čo nám poslal. Šijací stroj. Stroj? A na čo nám bude?
žije! Okamžite niečo robte! Počuješ, vodca? Ten psí holobriadok má viac šťastia ako rozumu. Škoda tu byť meč. Radšej by som mu zakrútil krkom. To rozhodne nie. Podozrenie by padlo na nás. Bude lepšie, ak mu krk vykrúti sám pán kráľ. Čože? Kráľ? Poď k Gagu! Hrdina, a? Chceš sa hrať? Budeme sa hrať! Braň sa! A teraz poďte všetci! Skrývaš pred kráľom, si hrdina! Dostal som ho! Keby kráľ prezrel vašu maringotku, bol by prekvapený. Čo pred ním skrývate vy? Možno u teba odhalíme väčšie tajomstvo. Tak sa teraz pozrieme na vášho hrdinu. Čo pred nami skrýva? Pustite ho! Čo urobil? Zlatý roh. Čo to má za Pekný hrdina! Ideš! Čož? No on ukradol zlatý roh a privolal prekliatie na vašu krajinu! Takýto úbohý podvod, sestrička Zubatá. Už sú ti dobrí aj krkavci. Ale tešíš sa zbytočne. Láska je silnejšia. Len sa snaž. Zdravkyňa. Vydrž, Lukáš. Chystám ti prekvapenie. Neodpovedá. Že by zabudla? Nechaj tie vrecia, ucho. Je v nich korenie a paprika. Pálivá ako oheň. No vidíš, to máš za svoju zvedavosť. Chlapče. Kde si prišiel k tomu rohu? Na to sa opýtajte krkavcov, pán kráľ. Áno. Zlatorožec zmizol, keď ste prišli vy. Ale to je osočovanie, veličenstvo! Osočovanie! Zabili ste ho, priznaj sa! Nezabili! Ušiel nám! Vzali sme môj roh! Držobák! Smiašti! Krkavci! Mali ste sa až príliš dobre. Zabudli ste si strážiť dar, ktorý vám zoslalo samo nebo. Ale náš krkavčí cisár ocení viac. Ľudia, zamkneme. Budete čakať, až kým nenájdeme zázračného barana. A dúfam, že dovtedy pokapete hladom. Čo to je? To je váš koniec. Zachovajte kľud! To je roh! Moje oči! Moje oči! Jaj, nevidím!
chápadlá nechcú nás, ale krkavcov. Čo keď ich náňajú preto, že vzali baranovi zlatý roh? Schovajme sa! Šesť chápadiel, ostrých ako rohy barana. Ale... ucho, prečo práve 6? Čože? Ty si myslíš, že chápadla nie sú chápadlá a tá príšera nie je príšera? Ucho, to je ono! Kamarát, my to máme! Naša šanca je nepustiť toho holobriadka z očí. Krkavčí cisár povedal jasne. Ukradnite pre mňa zázračného barana. A ja vám ponechám ľudskú podobu navždy. Nevzdáme to! Krá! Len spinkaj, aj tak sa neprebudíš. Ideš, otvor! Pust ma! Ištriakov! Malý! Pust ma! Moje nervy! Pust! Vítaj, bestia zubatá. Mňa peknou tvárou neoklameš. Otca i matku si mi vzala a teraz striehneš na mňa. Mám o teba starosť, vieš? Áno? Áno. Počkaj! Áu, pust tú kosu! Nikto živý na ňu nesmie siahnuť! Niečo ti dlhujem! A máš, čo som ti slúbil, za rodičov. Ešte sme spolu neskončili. A keď ťa stretnem na budúce, tak ti dolámem aj rebrá. Toto oľutuješ. Moje nervy, zlomil mi kosu. To je to posledné, čo si dovolil. Teraz ťa už naozaj vezmem. On to tak nemyslel. Je ešte mladý, dozrie. Pokiaľ bude takto pokračovať, môže remeslo zavesiť na klinec. Lukáša nedostaneš. Stav sa. Stavím všetky svoje kosy. Ani tvoja pomoc ho neochráni. Každú stávku si so mnou prehrala. Ak ju nevyhrám, sama si poláme všetky kosy. To by si urobila. Vieš, čo by sa stalo? Viem, ale ja som mazaná. A stávka je vyhraná. Stávajte! Hore sa, no tak, stávajte! No a sú hore. Pán kráľ, prečo spia vonku? Rozhodli sme sa brániť mesto. Na Krkavcov máme pálivú papriku a sekery a chápadlám utečieme. To nebude treba, pán kráľ. Privedím vám späť zázračného barana. A kliatba pominie. Ak sa ti to podarí, dostaneš nielen polovicu kráľovstva, ale aj moju ženu za dcéru. Teda, moju dcéru za ženu. Sláva! Drž sa, chlapče. Ty zostaneš tu. Budeš strážiť kráľa. Dajte na ňo pozor. Šťastnú cestu, Lukáš! Hio, poď! Takto? Dobre. Nebojte sa, vyskúšame to. Až sa sukňa rozprestrie, udržujte rovnováhu metlou. Pozri sa. Poď. Kam to ide? Tá cesta vedie k jazeru. Ďalej musí ísť peši. Pri jazere ho prepadneme. A vezmeme mu zlatý roh. Krá! Hej, Práško, tam bežíš! Niečo sa ti stane! Tak ukáž, čo si vymyslela, Lucia.
A zda nemáš strach? Letím! Skočte za mnou! Kudy do haja? Pozorka! Lukáško! Už letím za tebou! Lucia! Lukáško, tu som. Ako si na to prišla? Na to si prišiel ty? Keď som videla, ako ťa nesie plachta, ušiel som si sukňu a priletela za tebou, Jakubko. Hovoríš mi Jakubko? To bol môj otec. Nie, zle si ma počul, Lukáško. Čo sa ti stalo? A kde máš náušnicu? Mám ju schovanú. Prišla som ti pomôcť nájsť barana a zachrániť kráľovstvo. Obri ma. Chcem byť s tebou. Hrdina môj. Na veky. Na veky. Lukáš! Moje nervy. Tá mrcha. Lukáš! Lucia! Ešte si nevyhral, Lukáško. Si to ty. Ani tvoja kmotrička nie. Baran, mám ťa! Naučíme ťa spievať. Ako? Chápadla. Daj mi náušnicu. Ak je v jazere, príde za mnou. Počul ma. Už si môj. Nestrácajme nádej, krkavci! Nájdeme si zároveň iné poklady! Ja na to vydávať Kráľovstvo sa zbavovalo prekliatia. More sa vracalo, skaly sa prepadali, stromy sa zazelenali a v potoku opäť začalo tiecť mlieko. Všetko, čo som urobil, dostávalo zmysel, ale ja som to už nevidel. Obraz sveta sa mi vzdiaľoval a mizol v tme. Ententíky, dva špendlíky, kúško spievaj, kiki. Všetci von, poďte sa pozrieť. Vonku padajú domy a lietajú čarodejnice. Nie, to sú naše maličky. Miláčko,
Ešte. Prečo si ma nehľadal? Ty zbabelec! Zbabelec! Jeden zbabelec! Veličenstvo! Prosím ťa. Vráť mi ho. Moje nervy. Moje nervy, moje nervy. Lucia, moja. Za mnou, kochánka. Za mnou. Za mnou, koťačka. Vítejte. Samé hojnosti. Koťáčka, tancujte, tancujte. Nastal čas, aby som splnil svoje kráľovské slovo. Oživil si polia, lúky, vzkriesil si sedmorožca, zachránil si naše ženy. Ponúkam ti pol kráľovstva a moju dcéru za ženu. Lucia? Moju dcéru. Ale... Ja som si myslel, že Lucia je vaša dcéra. Moja dcéra a pol kráľovstva, alebo nič. Otvorte to. Lukáš. Ďakujem. Ty budeš kráľom. Pozri sa, koľko zlata ti ponúkam. Bude z teba bohatý kráľ. Niečo za niečo, moja dcéra a pol kráľovstva, alebo nič. Musíš sa rozhodnúť hneď. Si babrák, ako všetci chlapi! Tak? Babrák! Nevidím ťa, ale počujem. Hneď, hneď, hneď! Si ako všetci muži! Lukáš má zavru! Niečo sa Zmyslite s tým zlatom! Ty sem nepatríš. O chvíľu to budeš mať za sebou. Posilni sa. Snívalo sa ti niečo pekné? Praví sa, že čo sa odsúdencovi sníva v poslednú noc, to sa aj splní. A niekedy aj nie. Tak mu treba. Knieža a kňažná! Tak to vidíš, kamarát. Vo sne som bol hrdinom a teraz
Ale ten sen bol krásny. Mohli sme získať polovicu kráľovstva. Našli sme barána hojnosti. A ja som našiel lásku, za ktorou som putoval. Dajte im milosť. Už som to rozhodol. Stráže, privedte väzňov! Najprv sekera a potom moja kosa. Zmúdrel si, chlapček môj. Zmúdrel. Práve naopak. Všetko som pokazil. Spoliehal som sa na zázraky. A pritom to bol iba sen. Tvoja sedmička mi šťastie nepriniesla. Lebo si ju používal na lutroviny. Oslovilo ťa bohatstvo, ale nakoniec si obstál. Vyslov akékoľvek želanie. A kmotra ti ho splní. Prosím ťa, zachráň aspoň jeho. Chudák psík za nič nemôže. Práve pre toho nezbedníka som si prišla. Splnil svoje poslanie a doviedol ťa k Lucii. Lucia, to nebol sen? Zázraky sa nedijú iba v snoch, Lukáš. Ak na ne veríš, stanú sa. Zámok sa zasekol! Prines sekeru, rýchlo! Nech sa zázraky nedejú iba v snoch. Poriadne! Ešte viac! 7! Funguje to! Ešte! Perín baba! Ďakujem ti za najkrajšie Vianoce! A keď nájdem Luciu, pozvem ťa za kmotru! Dobre! Zmizli. Aj stromček. Bude to rýchlo. Knieža! Väzni utiekli! Čože? Boli to nenapraviteľní zlodeji! Zmizli aj so stromčekom! Tak ich nájdi, lebo po sekeru pôjdeš ty! Moje nervy! Moje nervy! My nerves! Inej nervy! Moje nervy! Basmám! Sestrička Perín baba! Stávku si vyhrala! Ale Lukáš by bol môj! Nebyť hlúpeho barana! Láska je silnejšia ako nenávisť. Perín baba! Dávam tým hore výpoveď! My jdeme! To moje nervy! Je te mission! Bez svatej svet nebude lepší! Kašlem na takúto robotu! Len si bežte! Jažite si bežte vy, červíčkovia pozemskí! Veď vy ešte prídete prosiť na kolená, až zistíte, aký dlhý a nekonečný je život večný. Večný! Moje nervy! Lucia, si to ty? Si to ty? Nepomohlo, že si im našiel barana. Hojnosť kráľovstvo rozhádala. Sedmorožca zavreli do klietky a nikto k nemu nesmie. Pohovorím si o tom s kráľom. Vládne tam princezná. V krajine je hlad.
Tam sa už nevracaj. Usmej sa. Poď. Neboj sa. Nekľučne zbedník. Aj mne bude za ním smutno. Musí byť na svete miesto, kde sa ešte melie múka a pečie chlieb. Poď! Sme doma. Toto je Lucia, drahí rodičia. Pozri. Vidíš to? Čo ja? Uško! Uško! Vítaj, kamarát! Čierne uško, ty si sa k nám vrátil. Bude náš. Toto bude odteraz tvoje kráľovstvo. Nechcem byť kráľovnou. Chcem zostať tvojou Luciou. Žiť s tebou, Lukáš. Nech je vaša láska večná ako život na zemi. Buďte šťastní.
Tá pieseň v moru chýba mi ako soľ. Tón a v ňom žiaľ, duša hôr, duša skál, slovenská. S tou piesňou znie vzdialené volanie. Viem, mám ju rád, roztopí srdce ľad postýkrát. Často sa mi sníva v noci o tých detských hrách, čo mi tajne prešli do krvi. Bol som iba malý chlapec, vychýlený z drát, chodím stále v tenkej obuvi. Pieseň v moru, spomienok, plný stôl. Tón pošlem v diaľ, duša hôr, duša skál, slovenská. Často sa mi sníva v noci o tých dávnych rán, čo mi tajne prešli do krvi. Bol som iba malý chlapec, vychýlený z drát, chodím stále v tenkej obuvi. Piesňou znie vzdialené lákanie. Viem, mám ju rád, roztopí srdce ľad postýkrát.